Čabaz, ja vás zdravím, vítajte pri ďalšom sexuálnom vlogu. Takže vidíte na pravej strane nášho krásneho počasíčka, môžete vidieť krásne naše rozkvitnuté rastlinky. Ale nerobím si gule. Takže môžete vidieť úplne pekné rozkvitnuté rastlinky na našej pravej strane, tu ďalšie a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. No a práve som u babky a máme tu ďalšieho tumany, ale to nejdeme dneska rozbalovať. Dneska som rozbalovala môj darček na imeniny a ty vidíte, čo tam bolo. Bola tam košela s tričkom. Bola 2 košele, no 3. Ja moc košele nenosím, ale tak to je bez sexy, keď máte košielku. No a jedno tričko, potom bombodnieru Tatiana, tu vyžerem pri natáčaní. A potom nejaké cukríky a ďalšie cukríky. A doma mám od Segry plnú tašku. Takúto vysokú plnú tašku sladkosti. Shit, teraz ma bolia nohy. Poď ma bolia nohy. Tutti frutti. Jessica Speedman, motherfucker. Sa hodil ten efekt tej formule. Dneska som chcel točiť túto u babky, túto, ale nevidel som čo. Zajtra idem zasa preč, idem do Tatier. Shit. Takže môžete vidieť na ľavej strane nášho krásneho displejka, môžete vidieť neuveriteľné naše rozkvitnuté kvetinky. No a teda idem zajtra do Tatier. Áno, viem, mal som ísť do Čiech. Lenže rodičom sa nechce, mne sa tiež nechce. Tak som išiel teda do Tatier zajtra. Idem si dať nejakú tú čokoládku v Tatrách. Ideme pozrieť okolí Tatier. Neviem, kde sú práve teraz Tatry, ale oni sú niekde na okolí Tatry. To je úplne vidieť epic Tatry. Nevadí. No a idem teda do Tatier a možno na budúci týždeň idem do tých Čiech, lebo proste ja chcem do nich ísť, ale mne sa nechce. Ach bože. No dobre, tak toto bude zatiaľ všetko. Ja sa s vami ľúčim a môžete vidieť na pravej strane vášho displejka, no u mňa to je z pravej strany, u vás z ľavej. Vlastne je krásne bodliaciky. Vademekum, YouTube money. Kde žijete? Smrdí. Rozbalíme si naše kartičky od Jelly Beans. Práve som na to vstúpil a teraz to idem žrať, no nevadí. Pinochio, áno, kokot Pinochio. Čúzeran jeden. A najhlavnejšia kartička vyhrať so svojou školou. Rail. Tu mám môj darček, úplne epic. Tu máme Tatianu, tu máme košielku s tričkom, podobné sračky. Práve som vnútri u babky. Lanina. Ja keď budem dospelý, budem mesový vrah. Masový, nie mesový. Ja nebudem zabíjať meso. Práve idem od naša gumy. Takže potom sa uvidíme. Čus! To by bolo všetko z tohto random vlogu. Ja sa s vami učím. Aj niečo by som povedal je už len čabás. Popíšte hlavný kanál a idem odvážať a čus.